Fotorezistor je pasívna elektronická súčiastka, teda druh polovodičového detektora. Jeho elektrický odpor klesá s rastúcou intenzitou a tak jeho elektronická vodivosť rastie. V programe potom sledujem odpor a podľa toho rozsvecujem jednotlivé LED diódy. Takže schéma zapojenia vyzerá nasledovne. Na ľavej strane breadboardu môžeme vidieť fotorezistor, ktorý je pripojený na pin GPIO15, cez ktorý sledujeme hodnoty odporu. Na pravej strane môžeme vidieť 3 LED diódy, ktoré sa rozsvecujú podľa intenzity svetla dopadajúceho na fotorezistor. Keď je úroveň nulová alebo takmer nulová, nesvieti ani jedna LED dióda. Keď je úroveň nízka, tak svieti jedna. Keď vyššia, tak dve a tak ďalej. Neskôr si ukážeme v programe, ako to celé funguje. Ako prvé importujem triedu PIN a ADC z knižnice Machine a triedu Sleep z knižnice Time. Neskôr inicializujem ADC, čo je konverter, ktorý konvertuje hodnoty z analogového napätia na digitálne, tým, že ho definujem ako objekt ADC, ktorý je zapojený na pin GPIO15. Rozlišenie AD konvertera nastavím na 12 bitov. Ďalej definujem LED diódy ako objekty na piny GPIO 12, 14 a 27. Nastavím ako výstupné. Ďalej meriam hodnotu napätia, ktorú zapisujem do premennej hodnota. Pokiaľ je hodnota napätia pod 819, tak zapisujem žiadne do premennej svetlo. Pokiaľ je hodnota vyššia ako 819 a zároveň menšia ako 2048, tak zapisujem do premennej svetlo string malé a rozsvietím jednu LED diódu. Pokiaľ je svetlo väčšie, ale menšie ako 3277, tak zapisujem stredne a rozsviecujem dve LED diódy. Ak je hodnota väčšia ako 3277, tak zapisujem veľké a rozsviecujem všetky 3 LED diódy. Na konci tohto cyklu vypíšem hodnotu a intenzitu svetla. Takže tu môžeme vidieť ESP32, program zapnutý. Pokiaľ zasvietím na fotorezistor dostatočne silno, tak sa mi rozsvietia všetky 3 LED diódy. Pokiaľ zasvietím iba trochu, tak sa zobrazia iba dve. Pokiaľ iba zo svetla, čo svieti, tak iba zasvietí iba jedna. Pokiaľ to prikryjem, tak nesvieti vôbec. A môžeme tuto vidieť hodnoty, ktoré to vypisuje. Teraz keď na to nesvietím, a keď na to zasvietím, tak môžeme vidieť, že píše veľké svetlo, takže svietia všetky 3 LED diódy.